Dobrý deň, moje meno je Peter Živý a toto je Johanka, toto je Mišan. A ja by som vás veľmi rád chcel pozvať na jesenné Radi s deťmi, ktoré bude 14. a 16. novembra v Banskej Bystrici. A kde prídu vzácni hostia Per Album a Merete Lovely, ktorí sú zakladatelia školy Solvik a ktorí vytvorili intuitívnu pedagogiku. Takže veľmi veľa rozprávania príbehov, veľmi veľa otázok, veľmi veľa spievania, hrania, malovania. To je novembrové Radi s deťmi 14. až 16. novembra v Banskej Bystrici. Radi s deťmi!